Ja som za celý rok z kancelárie europoslanca Blahu zachytila jednu konkrétnu iniciatívu. Boj za slovanské jedlá v europarlamentnej kantíne. Zatiaľ, čo my reálne pracujeme pre ľudí na zákonoch, ktoré formujú Európu, Slovensko, tak oni majú všetok čas na videjka a na prázdne reči. Viacerí z nás, čo tu dnes stojíme, sme objektívne spravili v europarlamente pre ľudí jednotlivo viac ako všetci smerácky a hlasácky europoslanci a europoslankyne dokopy. A keď príde ešte na bezpečnosť, čo je moja priorita v europarlamente, tak ten príspevok Smerohlasu je naozaj len ďalšia hanba. Pretože Slovensko naozaj nechráni žiadne podlizovanie sa Putinovi. Je to naša účasť pri stole, kde sedia naši partneri a my tam sedíme. Ja pôsobím v 5 výboroch, riešim peniaze, rozpočet pre regióny, pre spôsobilosti, pre obranu, pre bezpečnosť. Dokazujeme, že progresívne Slovensko má odbornosť, má rešpekt, má výsledky. Spravíme všetko preto, aby sme tejto koalícii naozaj nedovolili vyviesť Slovensko z Európy.